Ešte nedali ani úvodnú zvučku. Inak naozaj, to je ako celkom hanba, ale tak my to niekde tak, my to vobcháme niekam, nie? Nie je to jediná hanba dnešného večera Saifa. Sme tu ešte ďalších niekoľko kategórií. Vieš čo, ešte budeme tu minimálne 2 hodiny, ešte to príde, neboj sa, ešte to určite dáme. Napríklad v ďalšej kategórii, dámy a páni, ostro sledovaná kategória. Moderátor. Ty si dnes veľmi poetický a stále poetickejší. Fakt? Hľadáš také čačané slová. Vieš, aký som. Nie. Moderátor televízneho programu. To si už uviedol dokrútku? Ale Nie, to musíš tak oficiálnejšie asi. Tak Dámy a páni, tu je nominačná dokrútka pre moderátor televízneho programu. Prichádza súboj, aký nemal nikdy obdobu. Moderátori si naložia všetko pekne na dobu. To bude drsné, telka nie je žiadny Eden. V súboji sú traja, ale víťaz iba jeden. Moje meno všetci vedia, nechýba mi promo. Marcel Fagár, není on tak trochu homo? Vážim si kolegu, ale predrobím si srandu. Junior mi pripomína trojmetrovú pandu. Moderujem večierky, bálišovky, plesy. Pomaly ťa budú baliť do instantnej zmesi. Ešte raz si otvoríš na tvári ten tvoj chliebik. Zúžitkujem roky boxu, budeš jesť cez lievik. Nikto nie je dokonalý, no ja mám k tomu blízko. Milujem všetky vtipy, aj tie s úrovňou nízkou. Adela je retro, junior má za 3 brady. Príde čas, keď na mňa budú nekonečné rady. Neplánuj už toho veľa, není to tvoj obor. Kto je tu z nás menom mladý? Kto? No junior. Možno nemám pekné telo, som však aspoň vtipný. Sympatický charizmu mám, tak si bracho zvykni. Beriem všetko za radom, lebo nikdy nemám dosť. Talent so mnou, rána so mnou, športovec pre radosť. Bez mňa si stratený, čo sa ti robí starý? Ty si totál mimo, moja mama lepšie varí. Nebudem ťa trápiť o tom, jak mi ide karta. Spál si veci a pakuj sa nazad do kešmarka. Počkaj, zabudol som, aj inkognite som. Prezradím ti, volajú ťa 5. kolesom. To sa mi zdá, čo je veľa, to je veľa. Kto sa nevzdá, jedine a Adela. Ale chlapci moji, to všetko je šik. V tomto betli vyhrá žena, pretože je šik. Dlhé nohy, trefný humor a vlasy farby blond. Nikdy ma nič nezaskočí, som ako James Bond. Trochu inak Slovensko, tiež moderujem OTA. Rozhlas a čarčov, to je moja robota. Som taká dobrá, že mi sám Cezar dáva palec. Architektov so Saifom zdravím z teba starý. Ja, že som retro, slzy sa vám tlačia. Jak počítam, tak počítam, stále som najmladšia. Pre vás radu, jak dneska zíte show. Teraz už moderujte plesy hasičov. Nie je telka, v ktorej by sme ešte neboli. Boli ste v teatri? Tak ste v prdeli. Robili ste, čo ste mohli, už ste z kola von. Lebo každý zo showbizu chce na mňa telefón. Kto z nich vyhrá, kto bude víťazom? Dozviete sa hneď. Dobre. Prečo som si to obliekla? Dámy a páni, naozaj v tejto chvíli veľmi prestížna cena, moderátor televízneho programu. Chýba nám odovzdávač v tejto chvíli a chcel by som na toto pódium privítať človeka, ktorý má v televízii 21. storočia, to znamená na YouTube, viac ako 1 000 000 odberateľov. Decká vo veku a diváci vo veku od 5 do 19 jačia, keď ho vidia. Dámy a páni, prichádza Daniel Štrauch alias Gogo. Dobrý večer, ahoj. Čau. Vítaj v televízii. Je to prekvapujúce, je to obrovské. Však je to gigantické, toto všetko naživo, žiaden strih, nič. Toto sú sympatickí ľudia, riaditelia, ľudia, ktorí rozhodujú o mojom osude. To je pekné. No, ty si v pohode. Na YouTube ako? Dobre, tam rozhodujem o svojom osude ja. No, to je dobré. Takže to je fajn. To je super. Žiadny svoj awards nemám, ale veľmi si cením, že som bol pozvaný na tento. No. Toto je prekvapivo ťažšie, než som si myslel. Však? Nie je to šidené, je to naozaj profi. A 5 do 19. Dobre si ma uviedol. Dievčatá v predných radoch, zajačte. Je to tu. No, Vôbec sa nechceli ozvať.
Ale chceli. Poď ešte viac dopredu, prosím ťa, lebo v tejto situácii si pripomenieme nominovaných, aj keď si ich zvlášť netreba pripomínať. Všetci ich veľmi dobre poznáme. Takže, dámy a páni, moderátor televízneho programu Spomienka, tu sú nominovaní. V kategórii moderátor televíznych programov sú nominovaní Adela Banášová, Marcel Forgáč, Milan Zimníkoval. Takže tu máme Svätú Trojicu a Daniel, ty máš v ruke obálku, poprosím Myslíš, že je ťa. čas? Je čas, jasné, že je čas. Ja to Jasné. mám multitaskingovať? Mám to držať, alebo si to môžem? Tak, do keľu. Inak gratulujem, ale na chvíľočku. Fakt. Ďakujem. Počkaj, mami, ďakujem. Oci, ďakujem, viem, že pozeráte. chvíľočku. No, tak A to víťazom prečítaj. sa stáva, toto som vždycky chcel Čože? povedať. Toto som vždycky chcel povedať. No. A víťazom sa stáva Adela Banášová. Bravo! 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 Práve ťa spoznávam, No, Takto na pódiu aj ja. My Je mi sme sa už cťou. videli niekedy? To je Gogo. Osobne nie. Ty si Ja som ťa videl. Že sa na mňa nalepí trošku z tvojho aj do budúcnosti. Už som niečo. spotený, ja viem. No. Ahoj. No. Ďakujem. Jak to tinklo? Ahoj, servus. Veľmi dobre to moderuješ celý večer. Ťa Skvelý sledujem. výsledok. Obidvaja. A gratulujem. Ďakujem Ďakujeme veľmi pekne. Adel, poprosíme ťa o pár slov. Ďakujem vám veľmi pekne. Teraz sme nazvučená, trošku sa opakuje situácia z minulého roka a ja som veľmi vďačná za to, že ste si tak nejak zvykli, že vám to nevadí. Takže ďakujem. A asi veľmi mi zarezonovalo, čo povedal Marcel, nie, to bol Patrik, že človek má pocit, že sa nevie tešiť možno z tých cien, keď prídu nejak častejšie, ale vie. A vždy sa z toho veľmi teším a myslím si, že pre priateľstvo Juniora a Marcela sa stalo najlepšie, čo sa mohlo. Takže... A poviem to tak trošku osobne, aj keď som už teraz súčasťou Slovenského rozhlasu, rada spomínam na časy, keď som bola v inom rádiu a som veľmi šťastná, že som bola dnes v tej kategórii práve s Juniorom a s Marcelom a že tu stojím na javisku práve so Saifom a že je tam... To je on, jeho čas ešte príde, už to hovoríme roky. Tak a... Teraz, aby som bola teda osobná, pretože toto je cena od divákov. Veľmi si to vážim, že si niekto nájde čas zahlasovať. Viem, že sa v ostatných týždňoch hlasovalo aj inde a že ste mali iné starosti s iným odovzdávaním hlasov. A chcem povedať, že rozumiem všetkým vašim voľbám, ale z tejto sa teším asi tak najviac. A asi, že samozrejme to všetci vieme, myslím si, že tu aj v tomto zvláštnom showbiznise ľudia nie sú pometení a myslím si, že poznajú skutočné hodnoty života a že na tomto to nestaviame, ale všetko má nejaký význam, tak verím, že význam tejto sošky pochopím správne a naplním najsprávnejšie. A ešte zo pár mien, ďakujem za to, že môžem vždy robiť s ľuďmi, s ktorými sa robí veľmi dobre, aktuálne Čarčov, so Samom Jaškom, Milujem Slovensko, s Radom Štefanovom, množstvo iných programov ako Cezara alebo tento program s Petrom Nunezom, trochu inak s Danom Rabinom a s Ríškom Rajmanom a s mnohými skvelými ľuďmi. Pozdravujem do Slovenského rozhlasu, pani Benedikovú, pána Danišku, sú to skvelí ľudia, takže mám skvelých ľudí okolo seba, za to som vďačná a ďakujem ešte raz divákom, mamine, ocinovi, Peťovi, všetkým. Tak.